Musím povedať, že dnes ma Danka Tótová z kreatívnych kurzov veľmi príjemne prekvapila. Naučí ma totiž vyrábať takéto šperky. Tak Dani, prosím ťa, akou technikou sa dajú vyrobiť takéto úžasné šperky? Tieto šperky budeme robiť zo živice. Dá sa kúpiť aj vo výtvarných, aj kreatívnych potrebách. Mám výhodu, táto živica má tu, že je krásna, čiera, priehľadná. A je to náročné? A záleží od toho, akých šperk, alebo teda aké šperky chceme vyrábať, ale to, čo my budeme robiť, to každý zvládne. Tu sú aj také špeciálne nálepky? Sú to motívy, ktoré sú vytlačené na fotografickom papieri. Ten motív vystrihneme, dáme na to lôžko a prilepíme ten motív, no a potom len si zarobíme tú živicu, presne podľa návodu, no a ten motív opatrne zalejeme. Na výrobu takýchto šperkov potrebujeme vhodné fotografické podklady, šperkové lôžka, silikónové formy, drobné ozdobné predmety, vazelínu, univerzálne lepidlo, plastové poháriky, odmerku a dvojzložkovú živicu. Dobre, tak čo budeme vlastne vyrábať? Vyrobíme si náramok a vyrobíme si prstienok. Prstienok by som si mohla vybrať, aký motív by som chcela mať? Áno. Tak ja by som chcela asi toto. A postup je aký? Treba z toho fotografického papieru vystrihnúť a treba ten podklad prilepiť nejakým lepidlom, aby sa nám ten motív neposúval. Dobre, mám to vystrihnuté. Musí to tam asi presne sedieť však? To presne sedieť. Pasuje. Teraz počkaj, teraz musím ho vybrať. Dobre. A to lepidlo dávame do tej formy alebo na ten papier? Kľudne do tej formy. Ja som si obrázok takto natočila, aby som ho mala v správnom smere. Potom už s tým nič neurobím asi. Keď je to nalepené, tak jedine strhnúť. Tým, že je to živica v tekutom stave, tak potrebujeme to niekde ukotviť. Buď nejaký polystyrén alebo plastelínu, čo sa doma nájde. Zatlačíme a zarobíme si tú živicu. Na prst by to bolo asi zle, keďže to schne 24 hodín, by som musela takto byť. 24 hodín by si musela odpočívať v jednej polohe. No a ja si medzi tým pripravím formu na ten náramok. Potrebujeme tú silikónovú formu natrieť nejakým vazelínom, nejakým krémom. Aby sa to tam potom neprilepilo. Aby sa neprilepilo, lebo tá živica, keď vytvrdne, tak sťahuje do seba aj tú formu, tak by sme to veľmi ťažko dostávali z tej formy von. Nasypeme buď kamienky, alebo čo nás napadne, čo by sme chceli v tom náramku mať. V našom prípade nasypeme gorálky do tej formy a keď zarobíme tú živicu, tak potom zalejeme aj tvoj prsteň, aj môj náramok. A to treba doplná? Záleží na nás, nie je to nutné, ale ja mám rada, keď ten vzor je taký plný. Takže toto máme pripravené a ideme zalievať? Ideme zarobiť najskôr tú živicu, že na to potrebujeme, odporúčam nejaké plastové nádoby, so živicou nikdy nie kovové. Tak ideme zarobiť tú zmes? Je to dvojzložková tá živica, takže potrebujeme jeden diel jednej časti a potom 2 diely z tej druhej časti. Asi by som s tým teraz nemala veľmi hýbať však. Ešte túto trošku nalej. Tak, môj prsteň je zaliatý a teraz môžeme prejsť k tvojmu náramku. Zalejeme náramok. Treba postupne a pomaličky. Potom o vode zalievať tie korálky. Aby tam tá živica vlastne dobre vsiakla však. Áno, aby nám ten náramok držal s tými korálkami pokope. Tu máš aj všelijaké iné formy? Dostať na trhu rôzne formy. Musí byť taký vytvrdený silikón. Aha, tak to sú špeciálne na toto. Keď máme menej kvalitnú formu, tak prepáli sa tá forma. Alebo potom tie podklady, drží to na skle, drží to na kove. A teraz s tým nemôžeme 24 hodín hýbať však? Ten prsteň určite 24 hodín, ten náramok, podľa toho, koľko tam je tej živice. Voľne pri izbovej teplote, alebo na slnečku, alebo na ten radiátor. No ale oplatí sa počkať. No určite oplatí, lebo nádherný ten prstenok je. Keďže tie naše šperky budú tvrdnúť celý deň, tak my si môžeme zatiaľ ukázať také podobné. Aha. Je to úplne také hladúčké. Je to hladúčké a je to tvrdé, takže áno, aj taký odlesk to má pekný. A ty tu máš taký podobný náramok, ako práve vyrábaš. S tým ešte tu je to také ostré, to sa ale asi obrúsi však. Buď nejakou toho hobby vrtačkou, alebo poprosiť nejakého manžela, partnera, suseda, nech pomôže trošku. A keď nie, tak ľudne aj na šmiglovom papieri. To vidíš, šmiglovým papierom to krásne nie. Čiže sa dá do nej veľmi dobre vrtať. Čiže dierky, čiže na náušnici sa dajú z toho robiť náramky, rôzne prívesky, rôzne korálky. Ja ďakujem Danke Tótovej, že ma na svojom kreatívnom kurze naučila novú techniku, ale touto technikou sa dajú vyrábať nielen šperky, ale napríklad aj takéto dekorácie na vázu. Tak vám držím palce.